Nem tudom. Annak elég szépen. Csinálok egy kört itt a sajtónak. Nie. Na konci sú červení, chalani, môžete prísť, nestrieľajte, až ste červení, poďte. Poďte. Na balkón sa musíme dostať. Zlaté tehly, poďte, ideme zobrať späť. Myslím, že to je úkol. Rob cestu a isti cestu. Poďme. Skúsme tak. Mŕtvý! Červený, ideme na spawn. Tu sú položené vo veľkej hale a strely nás stoja okolo žltých. Musíme ich vytlačiť. No počkaj, kde je veľká hala? Tá vedľajšia hala, kde je? My sme teraz tu. Tu je zlato. Skúsme ich vytlačiť. Dostal som. Idem pozbierať granát, som hodil sem. Bacha, lebo tam môže byť ešte jeden. Dobre, ešte tam môže byť stále niekto. Choď za spoluhráčom, on hádam tam trafí. Spolu, červený. Červený, nestrieľaj. Netrafil, tak mám streliť? Nie, dobre. Červený, ale ty si žltý, nie? Dobre, tak choď dole. Ale nestrieľaj ti zbraň. Mám. Dobre. Granát! Nemám ťa rád! Zoberiem ten granát, nestrieľaj to teraz.
Máš otvoriť.